Je to takto dobre, Bekinko? No, moc to nekleslo, ten mikrofón po tebe troška vyššie dodaj. Nebuď drzý, lebo ti vypustím gumu. Tvoj tatko si mal dať gumu. Dobrý večer, ďakujem, že ste tu toľko ti prišli, že sedíte. Ladiš je veľký pán. On je jediný človek, ktorý stojí, pozerá mu do očí. Minule sme išli do Teska na brigádu. Beky mi je tiež veľmi talentovaný, len škoda, že ho do všetkého musím tak tlačiť. Ladišov, my sme mali ísť aj na brigádu do Teska vykladať horné regále. On zdobil minulé vianočný stromček so mnou, do polovičky sa nám to podarilo ozdobiť. On je hovado. Najstarší tínedžer v Bratislave. On učil misky chodiť. Mňa nenaučil. Ale keď na ňo pozerám, týkoko, tak si vždycky hovorím, že lepšie dobrý vozičkár, jak na piču chodec. Poprosil by som, že keď tu je nejaký vozičkár, aby sa postavili, nech si vás zrátam. A dobre, je to v pohode. Je to super, lebo keď idem niekam s Jerrym, tak všade musíte mať 80-ky dvere. Minule si Jerry kúpil krokomer, zistil, že dosť piči. Urobí menej krokov, než ja, keď cvičím. Do vane ide s obuvákom. Keby bol Jerry vozičkár, tak to by musel byť tandemový vozík, tyko. No a Fučo, tak s Fučom to je veľká jeba, on chodí na kolesách a ja chodím na kolesách. A sedela tam taká baba vedľa nás a Fučo tam nebol, ona bola slepá. A proste tak sme kecali, že chcela by vyskúšať vystúpenie, hovorila mi, že má frajera, ja že jasné, a že tiež je slepý. Že boli na dovolenke, že sa hádala, kto bude pri okne, hovorím, chápem. Chválila sa, že má fotografickú pamäť a píčoviny a... Raz sme išli na východ, to tam cesta trvá dlhšie, boli sme tak 6 hodín v aute, sa ma pýtal, či vydržím sedieť, hovorím, že jasné, pohode. Bolo na ceste, že slepači vyvar ho postaví na nohy, skúsili sme nič. Tak sme tam došli, vyhral som to, spal som s Fučom na izbe, bolo to po piči. Spali sme ráno o 4, on si dal taký ako budík, on sa tak často skoro budí. Odhodil paplon, tam mal ovládač na paplone, jebol ho do okna, všetkých zobudil mňa a Adama. Adam Nožka, ináč minule mi volal ten manažer prvýkrát, že čau, ja som Adam Nožka, hovorím, ja som nefunkčná Nožka. Tak Fučo sa vlastne zobudil, tak sme sa zobudili všetci, išiel sa vyšťať, takto šťal na Ježiša do vane. Koko takto kropil, aké by zavlažoval štadión. Láhal si naspäť, hovorím, koko Fučo, ja chcem spať, takže kto povedal, hovorím, no. Zapol si telku a v telke bolo veštkyňa. Jediný, kto sa tam dovolal ráno o 4, je Fučo. Brácho, ja som sa tam dovolal, ty kokot, a z telky. Brácho, ja som sa tam dovolal, ty kokot. Tiebe tá piča ma počuje, stelky, tiebe tá piča ma počuje. A hneď ho vypla. A keď sme išli do šale na vystúpenie, tak tam bolo asi tak pár schodov, jak túto, keď ste si mohli všimnúť, pre mňa to bolo super bezbariérové. Tak sme tam došli, ne, a tam bolo asi takto schodov a Fučo ma zobral na ruky a išli sme prvé tri schody a že kokot, brácho, jeblo ma v chrbte, vieš, aké to je, keď nevieš chodiť, hovorím, viem. Fučo je týpek, no. Ináč minule sa mi, viete, čo stalo, zastavili ma policajti a kontrol... Oni vám povedia, že má blablabla, pičoviny, je to niekto policajt, nepriznáte sa určite, že? Oni minule ma zastavili, že ja, že viete čo, chalani, som na vozíku, že nedalo by sa to nejak, že dobre, máte šťastie, choďte, hovorím, díky za šťastie. To je... To je akože pohode, ale... Ma zastavili teraz a naposledy a hovoria mi, že dobrý deň, pán vodič, hovorím, dobrý, že kontrola povinnej výbavy, reflexná vesta, lekárnička, tak, ne? A ja si tak v duchu hovorím,
prvé, že pre seba, že koko, na čo mi to vlastne bude, ne? Potom sa ho tá opýtam, že šéfko, a že na čo mi to je vlastne, že keď ako niekam dojdem, nie je tam havária, týpek leží na zemi, ja dojdem k nemu, zastavím, dám dole okno a poviem mu, hej, šéfko. Hej, šéfko. Vstávaj, vyber mi zozadu vozík. Teraz som ináč rozmýšľal nad tým, že keď s Gombitovou mám vystúpenie, keď mám vlastne s Gombitovou koncert, ne? Takže či to je vlastne vystúpenie alebo výjazd, ty kokos. Ja sa do tej Gombitovej obúvam, ale... obúvam sa do Gombitovej. Ale ja to akože zo strany, však ja som tak istý ako ona, len ona ju to baví viacej doma a neviem, či ste sa dopočuli, ale ona má strašne rada toho súhvezdie, že veľký voz a Meky Šbírka ju chcela vlastne zobrať naspäť do kapely Modus, len nevedel, jak sa k tomu Marika postaví, tak sa jej to radšej ani nepýtala. Teraz mám sponzora na boty, dal mi prvé a povedal, že keď ich zničím, môžem si dosť pre druhé. Minule sa sprchujem doma, málo kedy sa to stane. A vychádzam zo sprchy a bol som vlastne vyzlečený, však normálne, ne? A ja som chcel s tým vyjebať, tak som rozmýšľal, že sa odrazím od umývadla. Jak pôjdem rýchlo dozadu, sa tak zvrtnem. A jak som sa tak vlastne zvrtal, tak som zadrel zadným kolesom o parapet, o tú zárubňu. Vyjebalo ma dozadu, skoro som ochrnul a... Už ležím na zemi a v tom mama otvorí dvere, že čo robíš? Hovorím, pozerám, jak mi nohy padajú na ksicht. Ináč, keď som sem došiel, lebo Ladižo s Jerrym, oni hovoria, že vozičkári majú zadarmo na takéto akcie. Prístup. Vozičkári počúvajú vonku. Idem sa vyšťať, sú tu tri vecka, na každé vecko je takýto schod. A idem na pódium a spomalovak. Aby som to náhodou nezrýchlil. Majú to tu prešpekulované. Ale zase môžem aspoň skočiť do davu. Ja som bol aj v Nových Zámkoch na takom, jak sa to volalo, neplínová komora, ale to... kyslíková komora. Tak tam som bol, vieš, to tam akože nadýcha za čistého kyslíku a že malo by ti to niečo pomôcť. Tak som tam išiel to skúsiť. Dali mi ten kyslík, babenka sedela oproti mne, tá nemala vôbec nohy. Ako odreza nemala a pozerám na ňu, hovorím, kokot, keď to pomôže jej, tak... Čiže to je také nápičutie kolotoče pre vozičkárov, lebo buď vám tam lietajú nohy, alebo ich šúchate po zemi. Minule ma prijebaný šule nechal v autodrome, odišiel, mňa tam zdrbalo, zrulovalo. A on odišiel preč a 5 ľudí sa na mňa vystriedalo a každý, to sa tak baví, hovorím. Neviem, či ste teraz niekto sledovali, ale v telke bola paralympiáda. Čo, tu nikto není postih? Ste videli pech cez prekážky? Skok do piesku ma úplne dojebal. Roztlačili jedného vozičkára, už ak bol pred tým pieskom, tak tam jebli desku. Kučajo, zaseklo ho. Vyletel. A taký lenivý kokot, jak Jerry to meral. To bolo na paralympiáde. Teraz českým občanom na vozíku idú brať občianstvo. Viete o tom? Že vraj, lebo sa najdržia toho hesla, kto neskáče, není Čech. Ďakujem, boli ste popiči.